Čaute, deti alebo učiteľia, ja fakt neviem. Dneska si pôjdeme zahrať, proste ideme do školy. Kámo, znova späť v tejto škole, už sa na to teším. Kámo, však tie bumpery sú rôzne. Oh my god, teraz len potrebujem zaparkovať. Kámo, v Amerike to majú fakt rôzne. To je fakt jedno, ak som ja zaparkoval. Asi idem preč. Späť. Tu. Ako vždycky ide späť. Táto hra je trochu zabugovaná. Nejde to! Že mi to nejde. Kamo. Chvála Bohu. Dovidenia, milá školka, udejme mali. Prestupuje, po obede spali. Vystupuje. Pi. Sorry. Počítačová miestnosť, to si ide gambiť. Počkaj, ja tu vysuším, dobre? Aby si nebola smutný tým alarm. Alarm! Okľudni sa, ja tu uhasím. Ja to tu uhasím! Oh my god. Prit! Kde je to za slnčina? Tu sa... Tak závro... To je iba počíta... To majú proste iba informatiky. Počkaj, to sú ZSK? ZSK bývajú... My sme chytrí kľúci, my ideme na dievčenské, takže tak poď. Niekto to nie je, to je hamba. Bratuš, buď ticho. Ok, je to úplne v ríci, môžem to dať nejako preč. Oh my god. No už počítačová miestnosť nebude. Prosím, chodám preč. Tak. Tak, ja to tu. Tak, už to bude asi v pohode! Oh my good god! Čo sa stane, keď zapalím celú školu? Oh my bože. Ale toto všetko horí! Kámo, tak toto je ten najväčší oheň v živote. Kámo, čo ti dáva? Samý oheň! Čo ti dáva? Ja strašne málo HPčok. Kámo, normálne to všetko tu bude chodiť. Kam ja idem von, ja normálne, že bye bye. Kámo. Ono to je, vidíte, jak to tam horí. Jak to padlo? Len také, že... Čím to bolo? Ja s týmto... Prosím, každý jeden na školu. Oh my good god, what is this? What is this then? Ok, to zapalíme. Ja môžem proste robiť balícké príbehy, aké asi myslíš. Toto zapalíme, celú školu zapalíme konečne.
Konečne nebude žiadne diktáty. Konečne nebude žiadna matematika. Oh my good god, what is it? Oh, ja to ničím, to ja vrát nechcem. Ja ti dám pip. Oh my good god. Oh my bože, to sa seká jak bazón. Alebo ešte raz môžeme pridať. Yes! Konečne. To mi úplne prípada ako na... Moje nové vodidlo. Úplný majster mrkár. Ale ideme. Ideme si dať kolečko, ideme. Čo si napríklad mám? Čo si dám? Čo je toto? Oh my good god. Oh my bože. Stláčam! Oh, čo je toto? Ota. Oh my good god, what is this? Oh my bože. Bum! Bum! Kabum! Kabum! No no! Bum. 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 Oh my good god, to sa seká jak bazón. Takto keby vyzerala škola, tak ja by som bol šťastný. OK, nič to nepo... Physics gun? Physics gun! Môžem, ja aj fyzická, že môžem proste ho tu čo... Zberať napríklad ty, toto môžem zobrať, tento oh my god. A som odhodil... Preč? Čo je to, kolesa? Nie sú. To neviem. Autíčko, to najpomalšie. Už není. Teraz není. No už nejde. Ale... Oh my good god, toto chcem. Jo! Toto potrebujeme v každej škole. Dobre, a toto je tak... Počkaj. To je satisfying. Čo je toto? Ja som Katina sa nedá, Katina nedá. OK, dobre, môžem rozseknúť celú školu. Ja rozseknem celú školu. Oh my bog. Dobre, nekúkam sa na to, nekúkam. Ja sa radšej kúknem na zeme. Kde sú tu tieto šípky? Môj bože, dobre, teraz mi strpla celá noha z tohto sekania. Kámo. To je hnusné ináč. Teraz hodím proste z myško. Kámo, to je... môj známo pikek bude rozbitý, dajte prtampr. OK, oh my good god, what is decent? What is decent? Dobre, to asi môj počítač je rip, ale keď mi odpadne, počkajte, ja si resetnem level, lebo to sa nedá. Ja si resetnem level, lebo to sa nedalo. Som proste sekal jak blázon. Počkajte, tak chvíľku kúknem, že či mám... Či mi ide video, tak asi nepôjde. Alebo ja neviem, fakt. Ja mám stopnutú celú. No ja mám pocit, keby mi mracej šlipa nohe. To ešte horšie, že som ešte bosý. Zase mám mokré polúšky. No môžeš načítať, školáku vždy je veľké, jak naša. Nehovor mi, že táto... no. Co sa napríklad stane, keď si... Winter, ja chcem winter, ja som na winter gurgun. Len si počkáme.
Som úplne zabudol, že toto som mali na zemi. Neviem, čo to je. Čo to je? Toto som mal, hej. King, ching, punk, punk. Isi du, elefante. Kuručiny kuna. Uno, dos. Neviem, čo to vôbec je. Už sa bude! To ja si ešte počkám, že počkám pol hodinu, možno iba 3, ale však to máme nevadí, lebo zatiaľ môžete mi dať odber na môj druhý kanál, yeah, na môj kanál. To sa volá Darius Channel, Darius Gaming Channel, alebo môžete ísť i na tento, môžete dať odber. Kámo, ja som z... Kámo, môže si tu na nejakú inú posledečku, nemôžeš. Kámo, ale... Winter good! Ja by byť škola zatvorená, akože teraz. Oh my good. Oh my. Ja som vdičím Amerika, fuj, Slovensko je lepšie. Ako Československo, však nevadí. Basketball, ja som Michael Jordan, oh yeah, Kam. Dobre, 100 bomb. Mám už za nich. OK, toto bude podľa mňa stačiť. Ešte môžeme dať von takto bombičky. Tak. To nebude v Amerike. Oh my good god, to som ja som to dozviem. Kámo, prečo to mám ja na hlave? Ne! Dobre, ešte, že sa toto stalo, lebo inak by som asi zomrel. Oh my god, čo mám stlačiť? Čo mám stlačiť? K? Oh my good god. Nechoď. Kámo, ľudia to reálne, toto je tak milión bomb. Prečo je to? Sa to zdíži. Oh my good god, toto nebude dobrý nápad. Ja som prešiel cestou. Stromek nebudeš mať. Oh my bože, ja sa to vidím vnútri. Haha. Oh môj bož. Reálne to je vidieť. Dobre, rýchlo som prešiel do budovy. Tam je akurát bomba, aby nevysnú. Môj bože. Môj bože. Viete, naše... Dobre, aj bomby sa zapal. Fire alarm. Píp! Nepotrebujem to. Nebo mi, že aj tuto je bomba. Píp! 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 Bože, dobre. A sa tam niečo vybuchlo. Môj bože, toto nebol dobrý nápad. A bolo sa zatiaľ čas pozrieť tuto. Kámo, telocvičňa celá nad tým prcám. Ono toto zatiaľ horí, ja idem kúknúť von, ako to tam vyzerá.
Vonkajšok je vždycky ten najlepší. Tak toto môžem pochváliť. Oh my good god. Moje bože, to tam horí strašne. Aspoň je čarná to. Ale ja vím. Ja vím. Stále to vybuchlo ináč? To pôjdem kúknuť. Môj bože, to ne. Nie, to horí, ide ku mne. Oník, tuto niekde na vode. Tak. Beep. Oh yeah. Oh môj bože, oh my god. Toto bolo. Dobre. Totálne zabil. Čo? OK, keby ste náhodou chceli nejaké iné video, napríklad z tohoto, alebo za iných, napríklad z tohoto, tak by kľudne napíšte na môj, jak viete, tam kde posielam tie vecičky, ja si to premením na Windows a som mal zastaviť OBS-ko a začať čú.